Yo guys, vítam vás u dnešného videa na kanále Vlogs a dneska si ukážeme novú metódu v Pets Go, ako si správne nafarmiť tieto frozen chestky a tieto abyssal chestky. A môžeme sa vrhnúť na to, tak hneď co udeláme, pôjdeme do Ice Fishing Merchant, pak pôjdeme do tohto kruhu, necháme si merchant otevřený a pak si stiahneme tenhle kasálko, klikej, nechám vám dole popisku odkaz na stažený a teraz si ho budeme nastaviť, aby nám tohle všechno timeoval. Takže co uděláme, klikneme na option, clicking, repeat a tohle si nastavíme na repeat until 105, to znamená to, že keď vám to bude klikať, tak aby to bolo infinity klikanie a ako aby to neišlo iba raz. Takže klikneme na repeat until 105 a ďalej klikneme na recording multiplayer. Tohle je dôležité si nastaviť. Takže klikneme na pick point, nastavíme si, že tu chceme, aby mi to klikalo, potom sem, dôvodu, že keby náhodou, ja vám to ukážu, keby náhodou tohle sa mi stane, tak aby to kliklo sem. A tohle udeláme, keď sme klikli sem a sem, tak pak tlačíme už len tohle, zasa pink point a pak zasa tohle, potom sem, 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 potom sem, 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 tak. A keď to budete mať, tlačíte OK. A tu si ešte nastavíte setting hotkey a tu máte na numpad, akože čo si máš časy, kde to chcete zapínať. Ja si to mám na dole, ok, a skúsime to tak. Klikneme na 0, ok. Chvíli to počká, ale pak sa všechno kladne. Jo, ja som zapomněl ešte tohle, to si ešte proste, to isté udeláme a to je, tohle udeláme proste. Jednoduchú vec, tak. A už len to máme, takže už len si to zapneme, tak. A už len nám to farmí tieto červíky a vy môžete ďalej pritom aj ako rybáriť, potom aj takto môžete zbierať si tie červíky a necháte si javkovať cez noc. Je to dobrá vec, ako si správne zarobiť aj na hučpeta. A tohle bude vše pro tohle video. Som rád, že ste pozreli tohle video až do konca. Nezabudnite dať like a odber a zatím čau.